William Krejčí nám už v modrom rohu mierí do klietky Titans Fight Nightu. Treba podotknúť, že v grafike chýba, aký klub reprezentuje. Z tričiek chalanov si nedovolím trúfnuť, čo to je za klub, keďže nemajú žiadne tímové logo. Prvého, ktorá máme už v klietke. Paradoxne s červenými rukavicami, ale modrou páskou. Poďme si predstaviť jeho súd. Pohodová pesnička sprevádzaná Robertom Gutom. Opäť jeho rohu môže vidieť známe tváre. Ground systém gymu Nitra. Myslím, že Robert Good, reprezentant Slovenskej republiky a veľmi úspešný a veľmi talentovaný zápasník. Oboha, ktorého už máme v klietke, poďme si ich predstaviť. Poďme na to. Váhová kategória do 79 kg. Trikola po 3 minúty. Amatérske MMA. Práve teraz je ten čas, aby sme si predstavili modrý roh. Tam už je pripravený reprezentant Young Brothers Gym pod trénerom Lukášom Zavičákom a Lukášom Marezom. Aktuálna bilancia 3 výhry a 5 porážok. 25 rokov, 186 cm a 79 kg na váhe. Priatelia, za Českú republiku a modrý roh William Krejčí! Na druhej strane domáci reprezentant za Ground System Gym Nitra pod trénerom Matúšom Arpášom a Erikom Pejokom Kováčom. Aktuálna bilancia 6 víťazstiev a 2 porážky. 20 rokov, 179 cm a 78,7 kg na váhe. Za červený roh a Nitru Robert Good! Opäť nás na karte Titans Fight Night 19, Nitre čaká veľmi atraktívny zápas. Tentokrát opäť nitriansky zápasník Robert Good. Tentokrát už nereprezentujúci MMA Vidieť Nitra, ale Ground System Gym. Vidíme tu zatiaľ taká oťukávačka z oboch strán. Good viacej ustupuje, snaží sa ako vyčítať svojho súpera. Tu Krejčí drží stred oktagonu. Teraz chlapci prvýkrát išli aké prestrelky, Krejčí tú kombináciu zakončil aj kickom, ktorá prešla na hlavu. Good to kontroloval kickom. Zatiaľ v takom čítaní a hľadaní väčšieho úderu. Good jednotkou tráfa hlavu. Teraz sa už Krejčí tej jednotke uhol. Teraz krásne Good vysiel moment, pri ktorom Krejčí išiel kopnúť. Ale bolo to tak natesno, že keby tam ten kop prejde... Áno, tak by zavaril, veru. Tak by to bolo celkom pekne umiestnené, ako sa povie. No dobre, vidíme, že Robo Good sa tam snaží tú pozíciu utvrdiť a nejak si ju zastabilizovať. A vidíme, že William Krejčí sa snaží tou panvou vysúvať smerom doľava. Keby som to dopovedal, už to nie je pravda. Je to tak. Z tejto vzájomnej kontre tráfil viacej Good. Tento low kick Krejčí do nejakej miery obránil. Opäť Good tráfa.
Posledných 10. Vzájomný úder a týmto končí prvé kolo.